Ahojte, moje meno je Kristina Šulová, som finalistkou Miss Universe Slovenskej republiky. Dnes vám v tomto videu poviem 5 faktov, ktoré o mne neviete a nevedia to asi ani moji priatelia. Prvý. Milujem husky, sibírsky husky bol vždycky mojim snom a tohto októbra už bude behať po mojej záhrade, takže sa nesmierne teším. Druhý fakt je, že veľmi rado so sestrou spievam. Ako náhle si sadneme do auta, pustíme si tie naše spevácké pesničky a ideme bomby. No, nie všetkých spolucestujúcich to teší. Tretí fakt. Poznáte ten pocit, keď ste nervózni z toho, že ste hladní, úplne neskutočne vás vytáča všetko. No tak ja to mám asi tak, keď nejdem 2-3 dní cvičiť a to už fakt som nezvládateľná pre všetko moje okolie. Štvrtý bod sa točí okolo futbalu. Dedo bol futbalista, môj starý otec bol futbalista, môj ocino bol futbalista, môj terajší priateľ je futbalista a všetky vlastne moje detské lásky boli futbalisti. Je to normálne? A po piate mám pre vás jednu kuriozitku. Viete urobiť toto? Dotknúť sa nosom jazyka? Viete urobiť to, že sa dotknete jazykom nosa?